sa páči. Dobrý deň, prajem. Miloš Horvát, Žilina. Ja by som sa najskôr poďakovať za dnešnú tému pani doktorke a chcem sa spýtať vás, pán Lupták, pán Repčok a pán Lichner, jednu otázku. Či vás zaujíma téma okradania živnostníkov a malých firiem pri štátnych stavebných zákazkách na Slovensku? Ak áno, budem pokračovať. Môžeme odpovedať, my sme už s pánom Horvátom komunikovali, áno. Viem, mám od vás veci. Mňa to zaujíma, hej, treba to riešiť, ale určite až po novom roku, keď sa dostane parlament a vláda do nejakého normálneho režimu, lebo teraz je to není práca, to je boj, čo sa teraz deje, je to normálny boj. Tak áno, pozrieme sa na to. Hej, takto. Ďakujem, pán Lupták. Ja vám poviem otvorene, ja už nebojujem za svoje peniaze. Ja bojujem principiálne. Tých živnostníkov okradnutých na štátnych stavebných zákazkách je hrozne veľa. Bolo by dobre, keby sa začali pomaly samotní hlásiť. A oni toto sa kedy stalo? Toto sa stalo v 2017. No, tak a vidíte, a v tejto chvíli ma to zaujíma. Ale riadne. Ale viete, kto bol županom vejúce Žilina vtedy? Planár. Presne a tak. čo vám vravím? Že ma to veľmi zaujíma teraz už. Hej. Mám to. No. Hej? Tak čo navrhujete, aké pokračovanie? Viete čo, ozvite sa po novom roku a ak máte na to listené dôkazy a ľudí a neviem čo, kľudne príďte do relácie. 3 alebo 4 trestné podania na OČTK, kde sa mi akurát vysmiali. Pozrite sa, príďte do relácie a pozrieme sa na to, hej? Ja vám len toľko poviem, že tu sa musí zmeniť legislatíva, lebo viete, keď nejaká firma ako keby papierovo skrachuje a potom to prevedia na ďalšiu firmu a na ďalšiu, pri súčasnej legislatíve sa neviete dostať k týmto veciam. A to treba dať k peniazom. A to treba tak zmeniť legislatívu, že toto je už dopredu úmysel, má to byť trestný čin a tí, čo to budú robiť, si rozmyslia, že či radšej pôjdu do basy, alebo to nebudú robiť. Áno, však ale mne ide hlavne o to, aby sa toto neopakovalo. Hej? Aby nebol priestor na takýto tunel. Len retroaktívne dozadu, ak sa zmení treba trestný zákon, že sa to tam posunie, tak toto je problém a firmy, ktoré zvalili kufre, odtiaľ sa peniaze dostať nedajú. Hej, tak, ale nie som právnik, ale dopredu sa to dá spraviť, aby sa to už nedialo, ako povedal pán Norbert. Ja som vám poslal mail, máte na mňa kontakt, rád prídem do štúdia a opakujem, ja sa nebudem byť o seba, ja sa budem byť o princíp. Tak. Pretože prepáčte, ak nikomu nič neodovzdáte, tak ste stále toho majiteľom. A vy, ak mu to neodovzdáte iba preto, že vám niekto neumožní dokončiť dielo za 85 000, a zároveň, ak VUC, teraz pani Blanárová, napíše vyšetrovateľke, že župe žiadna škoda nenastala, pritom od roku 2007 až do roku 2020 to nemohli používať. Pani Juríková, Jurinová. Ak zaplatíte 92 500 za niečo, čo nemôžete roky používať, nevznikla vám škoda? Áno, vznikla, jasné. Dohodneme sa takto. Pán Lupták má na vás kontakt. Dobre. Čiže po novom roku sa mu ozvíte a budeme páchať osvetu opäť. Tak. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Ja by som chcela len trošku k tomu, ako mi to tak nejak prihralo ďalšiu takú informáciu alebo myšlienku, že snáď by bolo dobré zmeniť aj výstavba teda bytových domov, ktorá vôbec u nás roky pokračuje takým spôsobom, ako pokračuje, že si developer vytvorí jednu SROčku na výstavbu konkrétneho bytového domu, ten proste skolauduje, odovzdá a po 3 rokoch už potom neexistuje tá SROčka, lebo ona je vlastne záruka na dielo je len 3 roky. Hej? Takže tam by to tiež možno, že trebalo legislatívne upraviť, aby títo stavitelia bytových domov alebo rodinných domov v podstate dlhšie existovali, aby potom tí obyvateľia vedeli oprávnene si vyžadovať tú reklamáciu alebo aj skryté závady, ktoré sa môžu ukázať až o pár rokov. Ďalší telefonát prichádza práve v tejto